6,5 kilometra dĺžku hradby a pod tým hradom pod tým hradom môžete vidieť takú červenú väžu. Ako je ten majak, tá cesta vlastne od majáku k tomu akoby poloostrov, tam je červená väža, ktorú dal postaviť tiež Aladín Kejkubat 1224. Táto väža má 6-uholníkový tvar, má výšku 35 metrov a má 5 poschodí. Ďalej vedľa väže smerom doľava môžete vidieť také ako keby mostíky, alebo čo by, ako by som to povedala, tak to sa volá Terzáne. Bola to opravovňa a výrobňa lodí, kedy si tiež dal postaviť Saladin Kejkubat a keď ju postavil, tak si vyslúžil prezývku Sultán dvoch morí, pretože podobnú stavbu dal postaviť už pri Čiernom mori. Ďalej hovorila som vám o Kleopatrinej pláži. Kleopatrina pláž je takto ten výbežok, Kleopatrina pláž je za ním. Nemusíš zabírať pani. A táto tuna je Kejkubatská pláž, spomenovaná po Saladinovi Kejkubatovi. Ale to jo. My sme prišli v Mahmudlaru. Zabírej tam ten přístav, ne tady to. Tu je střídem. Najvyšším vrchom pohoria Taurus je Tam nejde vidět Demirtaş. přístav. Najvyšším vrchom Turecka je však, ako určite mnohí viete, Ararat, ktorý sa nachádza v Arménskej vysočine vo východnom Turecku. Ararat je spojený s biblickými udalosťami. Údajne tam teda zakotvil Noé so svojou archou. Nachádza sa tam aj Noémová rezervácia. A teda podľa výskumov a jeden vedec tam údajne teda v Hladovci objavil kúsok dreva, ktoré pochádza z buchu, ktoré je údajne staré okolo 5000 rokov. Čiže na základe tohto bola aj vyhlásená táto Noémová rezervácia. Ďalej, čo sa týka jazier, najväčšie jazero Turecka, keď hovoríme o tej geografii, jazero Van. Nachádza sa tiež na východ Turecka. Možno aj pozeráte tú telenovelu, čo to teraz chodí, Láska a trest. Nepozerávate, tak tam hovoria o Váne a o východnom Turecku. Ďalej, po východnom Turecku nachádza sa aj Atatürková priehrada. Je to najväčšia priehrada v Turecku, pomenovaná teda po prvom prezidentovi. Takisto je pomenované najväčšie letisko v Turecku, v Istanbule. Neviem, možno ste počuli, teraz v najbližších rokoch by mali postaviť najväčšie letisko na svete práve v Istanbule. Malo by teda pojať až 150 miliónov ľudí denne. Takže teraz je to také nové. No a možno ste, keď už pri takých novinkách, keď ste sem prišli, možno ste sa báli aj toho, že sú tu rôzne protesty teraz v tejto dobe. Mohli ste aj na uliciach vidieť, niektoré ulice sú uzavreté, stalo sa, že napríklad včera, že veľa ľudí hľúčik, je to kvôli tomu. Turci majú, premiér vlády, alebo teda predseda vlády je Recep Tayyip, ale Turci ho moc nemajú radi, pretože vydáva rôzne také zákony, napríklad jeho najnovší zákon je, že každá rodina musí mať minimálne 3 deti. Vymýšľa si také všelijaké veci, takže Turci kvôli tomuto protestujú. Začalo to tým, že v jednom meste, áno, presne, v tomto parku, v podstate chceli tam, on to chcel teda zrušiť a postaviť tam nejaké veľké obchodné centrum. Mladí ľudia tam sadli na trávu, čítali si tam a proste prišli policajti, proste pustili sa do nich a podobne. Takto to začalo. A ľudia po celom Turecku proste robia teraz takéto protesty. Takže preto, ale ja som sa ani do toho nedopočula, ja som to počula, keď mami napísala, takže tu nemusíte sa ničoho báť vôbec. No. A čo by som vám povedala? Ste boli pozrieť v prístave? Kľudne sa môžete vybrať aj tými dolmušmi do prístavu na večer. Je to pekné, dá sa ísť aj k tomu majáku hore, môžete ísť normálne donútra, tam vás pustia bez poplatku. Takže naozaj je tu veľa čoho vidieť. Napríklad nahrať, tu nám Špani bola nahrať, môžem vám povedať, nahrať sa dá ísť do tej červenej veže, spomínala som vám, tam sa tiež dá ísť donútra. Ten hrad je takto, to je také tie hradby. Po celom obvode, to je ten hrad. Je tam krásny výhľad, to teda odporúčam každému, aby tam vyšiel, aby si to odfotil, lebo ten výhľad stojí na to. Platí sa tam 10 lír vstupné, nemusíte ísť, keď nechcete, ale aj tak si robíte pohodu. Ale je lepšie, keď si je priamo dnu. Je tam taká jaskyňa, nie to. Jak ja mám nie pláž, tak je tam aj jaskyňa, 4. Áno, Dalmatenská jaskyňa. Dalmatenská jaskyňa, tá je pri Kleopatrinej pláži. Vlastne z druhej strany vlastne toho výbežku.
Ale to je taká menšia, taká maličká. Áno, ale je tam... No, krásne ma to bolo, krásne. Prvé tam neskôr nebolo? To bude vánoční. Stredla, áno. Večerná pláva. A to bude zakládané kam? Z prístavu pôjdete vlastne vyplávate na more, tam sa zastaví, tam sa budete kúpať, potom tam budete mať aj obed, vrátite sa na niekde za, neviem presne, v ktorých miestach na pláž, tam pre vás také ohňovú show, vrátite sa zase na lode, diskotéka a potom večer 12. sa na hotelu. Aha, vymysla. Takže... Generál! Paša.